Tak vážení diváci, toto je španielská dedina. Maroš, Čárka, Dixon, Čarný. Papa Pejlo, Matej. Jaký je dneska nervózny. Tam robí dievčatú školu, trápi sa. Trápi a trápi. A prečo by som to nezakameroval? Dneska máme slnečné počasie, toto je areál našej školy. Slniečko nám svietí, pekne chodíme po trávičke. Tam vzadu sú dievčatá. Dievčatá, ukážte piče. Čo? Piče neukážu. A tu idem do našeho bunkru. A nechaj, toto musím už vypnúť. To už není dobré k tomu videu. No to nikto si neprejde, kadeže boli. To je pohľad sokola. Nič. To je pohľad sokola. Tebe kameruj chuj. Čo ja kamerujem? Ja budem, tak sa budem kamerovaný. Strašný obraz. Obrazil som aj obraz. Takto si to budem kamerovaný. Máte niečo nové? Nie, berte ma z tohto uhlu, máte. Ber ma z tohto uhlu, z tohto som krajší.